Aké roztomilé. Aké hladné. Ty máš ale apetít. Krutci špagát aj s nedočkaným nenažrancom. Či si ale podrástlo? Idem ti a radšej ešte niečo pohľadať. Hej, stoj! Stoj! Čo robíš? Čo si začne veľké čudo? Ja som čudo, ale smok a pretože si ma vycelil, musím ti verne slúžiť. Až kým nespopnem. Tak mi teda prinies poklady zo zámku. Moja Pokladnica! Čo to bolo? Tak, ja ti ukázala. Ja ti všetko zamkla. Nešťastný zemepán! Čo mám fatamorgánu? Ty si mi doniesol všetky zemepánové poklady. A koho teraz budem zbíjať? Všetky poklady sveta ti to nesiem. Už nemusíš zbíjať. A čo moje remeslo? Zanies to radšej do zámockej pokladnici. Divé kura mi vrátilo poklady. Ja šťastný zemepán. Ja. Tuším, zmením remeslo. No a teraz už musím počkať na dážď. A keď zaprší, potom zmok zmokne a zmizne. Kto to kedy počul, aby namiesto zbojníka chodil zmok po zboji? A je to tu. Tak, a môžem pokojne spať.